V týchto dňoch si občania celej vlasti pripomínajú významný medzník v dejinách našej novodobej histórie – Slovenské národné povstanie. Tohtoročné 60. výročie jeho vyhlásenia sme si pripomenuli aj v našom meste spoločensko-kultúrnym podujatím, ktoré usporiadal hlavný organizátor OVKSS Skalica. V sobotu 21. augusta sa v Holíči uskutočnilo už 14. stretnutie občanov a mládeže na slovensko-moravskom pomedzí. Vyše 800 účastníkov tohto tradičného podujatia sa zišlo pred budovou mestského úradu. Okrem domácich prišli podujatie podporiť aj občania z regiónu Trnavy, Bratislavy, ale aj zo susednej Moravy, odkiaľ prišla zvlášť početná skupina účastníkov. Zoradení do sprievodu a sprevádzaní dýchovou hudbou sa vydali na námestie Mieru, kde sa pri pomníku padlých položením vencov poklonili pamiatke hrdinom oslobodzovacích bojov a vzdali hold všetkým, ktorí položili svoje životy za slobodu. Manifestačný sprievod v čele s kreovanou mládežou, vedený najvyššími predstaviteľmi Komunistickej strany Slovenska a Družobnej komunistickej strany Čech a Moravy, sa potom presunul k pomníku Mirka Nešpora. Položením kytíc kvetov a vencov si uctili pamiatku tohto hrdinu Slovenského národného povstania in memoriam občana nášho mesta, od ktorého úmrtia uplynie v decembri 60 rokov. Slávnostné podujatie pokračovalo v priestoroch amfiteátra, ktorého hľadisko sa po dlhšej dobe opäť zaplnilo množstvom návštevníkov. Po hymnách Slovenskej a Českej republiky predseda okresného výboru KSS Jaroslav Fagan predstavil čestných hostí, medzi ktorými nechýbali ani najvyšší predstavitelia Komunistickej strany Slovenska, Komunistickej strany Čech a Moravy, predsedovia okresných výborov i priami účastníci SNP. Po príhovore zástupcu primátora mesta Holíč Vladimíra Petroviča oslovil prítomných predseda ústredného výboru KSS Jozef Ševc, ktorý predovšetkým vyzdvihol význam Slovenského národného povstania, hrdinstvo všetkých, ktorí sa zapojili do odboja i do bojov za oslobodenie nášho národa. Pred 60 rokmi povstal slovenský ľud proti nemeckému fašizmu, proti okupácii Slovenska, ale aj pomerom, ktoré boli na Slovensku v Európe. Zaradili sme sa do rodiny národov, ktorí zvíťazili nad tým fašizmom a myslím si, že to rozhodnutie, ktoré bolo správne a Slováci ukázali svetu, že sú národ mierumilovný, že je pracovitý, že je demokratický a že patrí do skupiny národov Európy. Svoje ja povedali rozhodne i za cenu svojich vlastných životov. Samozrejme, že tých 60 rokov je dneska príležitosť nielen spomínať, ale aj zamýšľať sa nad odkazom Slovenského národného povstania tým, čo bolo pre nás v minulosti a čo môže byť dneska. Účastníci podujatia si vypočuli aj takmer polhodinový prejav predsedu Komunistickej strany Čech a Moravy Miroslava Grebeníčka, ktorý v duchu hesla Naše národy ani hranice nerozdelia nezabudol zdôrazniť neutichajúce bratstvo oboch národov Čechov a Slovákov. Jeho účasť ani na tohtoročnom podujatí v Holíči nebola náhodná. Určujúci je opravdu 60. výročí vzniku Slovenského národného povstání. Určujúci je taky to, že v mé rodině byli lidé, kteří bojovali proti fašismu, čili je to i rodinná tradice. Určující to, že jsem moravský Slovák a že ke Slovensku mám velmi blízko a jsem rád, že jsem tady po letech zase našel spoustu svých bývalých přátel a že to přátelství vlastně pokračuje. Takže mě tady bylo moc hezky a přeji slovenským občanům, aby výročí, které jsme si my tady připomínali, neopomněli, protože si myslím, že přece jenom je to obrovský vzryv v národních dějinách Slováku a že si zaslouží patričnú úctu. Internacionála, ktorá odznela po prihovoroch hostí, ukončila oficiálnu časť podujatia. Dvojica moderátorov Marta Semelová a Ľudomír Kuba potom postupne uviedli účinkujúcich niekoľkohodinového kultúrneho programu, v ktorom sa okrem iných predstavili tanečnice zo skupiny Kres, folklórne súbory Kopaničiar a Gbelan. Zabaviť v úlohe ľudového rozprávača prišiel Ľudomír Kuba a melódiami populárnych piesní rozihral obecenstvo Statis Prusalis. Obľúbená majovanka z mesovreských ľudových piesní, pri ktorých si s chuťou niektorí tancachtiví aj zatancovali, rozprúdila správnu náladu, ktorá v holíckom amfiteátri i napriek drobným dažďovým prehánkam vládla až do neskorého popoludnia.